5, 4, 3, 2, 1, ideš. Štart, ľava 2 cez most, do pravej 2. A ideme 200, cez horizont ľava 3, do ľavej 3. Cez, a bude esovito, esovito pravá 4, áno, ľava 3. A ide pravá 4, do ľavej 4. A do pravej 3, do ľavej 3. A ideme do ľavej 2. Ľava 2, do pravej 2. Ľava 2, do pravej 2. A 50, pravá 1. Ľava 1. A poďme 50, ľava 2, 3. Ľava 2, 3 dlhá. Áno, a ideš 50, pravá 1. 50, ľava 3. Ľava 3. Tak a 80, pravá 1. 8, pravá 1 a ideš. Tu bude pravá 1. Tak. A ide ľava 1. Do ľavej 1 a do pravej 1. A pravá 2. Pravá 2. A ideš cez horizont. Ľava 2. Ľava 2. Ľava 2 do pravej 2. A ľava 5 zavrie. Ľava 5 zavrie. A ideme ľava 1. Do pravej 3 dlhej, pardon, pravá 3 dlhá ďalšia, pravá 3, a ideme ľavá 2, ľavá 2, a ideš pravá 2, do ľavej 2, 50, ľavá 3 dlhá, 50, ľavá 3 dlhá, a ideme 80 cez horizont, zľava, pravá 2, pravá 2, 50, ľavá 2, pravá 2, ľavá 2, cez horizont full, správa, a ideš vľavo, ľava 1, horizont správa, prebrzdi pravá 5, prebrzdi pravá 5. Tak a ideme pravá 1, 50, ľava 1. Ľava 1 a pravá 2 rozbité, 150, prebrzdi ľava 3. Prebrzdi ľava 3. Prebrzdi ľava 3. Tak, a ideme pravá 1 a do ľavej 3. A ide ľava 2 dlhá, 30 ľava 3. 30 ľava 3. Tak a cieľ. Yes! Toto bolo po piči. Yes! Kamo?